Áno, viem, zrejme nie som tou správnou nevestou, ani správnou dcérou. Pocit mám, nie je mi to súdené. Teraz viem, to, čo v duši chcem, bude pre všetkých jedno veľké súženie. Znie vo mne, volá ma dievčina neznáma. Prečo je môj odraz tým, čo nepoznám? Svet snov a malých drám sebe viac neschovám. A kedy už uvidím pravú tvár, čo mám? A kedy už